story of how God was seeking a bride for his son. Each book is different from every other book. I'm trying to give you the keys for you to unlock it for yourself. Stále čítame Levitikus, ako by sme boli Židia, takže poďme si ešte povedať zo pár vecí o celom Mojžišovom zákone. Nazýva sa to zákon, nenazýva sa to zákony, ale zákon, pretože všetko spolu súvisí. Svetosť znamená celistvosť a všetky tieto pravidlá a nariadenia do seba zapadajú a tvoria jeden celok. Preto, ak porušíš ktorékoľvek z nich, porušil si všetky. Je to trochu ako dámsky náhrdelník. Ak sa pretrhne na ktoromkoľvek mieste, korálky sa rozletia, náhrdelník je pokazený a všetko sa rozpadne. To je veľmi dôležitý bod. Nejde len o to, snažiť sa dodržať čo najviac. Zvykol som sa zabávať s chlapcami v letectve. Vždy si mysleli, že kresťan je ten, kto dodržiava 10 prikázaní. A keď som sa ich opýtal, dobre, a koľký z vás ich teda dodržiavate? Nikto to nerobil. A potom dodali, veď sa nedajú všetky dodržať. Spýtal som sa, koľko ich teda má kresťan dodržať. Vždy povedali 6 z 10. Veľmi zaujímavé. Študenti musia splniť len 6 z 10. Ale je to jeden celok a ak ho porušíš v ktoromkoľvek bode, porušil si ho celý. Narušil si celistvosť alebo svetosť celého spôsobu života. To je prvá vec, ktorú som chcel povedať. Teraz chcem povedať ešte dve veci o Levitikuse. Poprvé, Boh nedal dôvody pre všetky svoje pravidlá. Napríklad, prečo nenosiť zmiešané oblečenie, prečo nekrížiť zvieratá, prečo nesiať zmiešané semená. Boh je Boh čistoty, nemá rád zmiešané materiály na oblečenie, zmiešané semená ani kríženie zvierat. Nemá to rád. Je svätý, je čistý. Ale nevždy dáva dôvody a naše západné mysle, naše moderné mysle chcú dôvody na všetko. Prečo im to nedovolil robiť? Niekedy je dôvod zrejmý. Môže to byť jednoduchá hygiena. Niektoré nariadenia týkajúce sa toalety sú zrejmé a za tým, čo im Boh prikázal, sú hygienické dôvody. Môže byť, že niektoré zakázané, nečisté jedlá boli zakázané preto, lebo bravčové mäso bolo v tom podnebí, v tej oblasti zvlášť náchylné na choroby. My máme radi dôvody na všetko, ale chcem zdôrazniť, že Boh im dôvody nedal. Nepovedal, toto je dôvod, prečo vám hovorím, aby ste to nerobili. A to je veľmi, veľmi dôležité, pretože ak chcete vedieť, prečo vám bolo dané nejaké nariadenie, potom nie ste ochotní nechať niekoho iného, aby bol sudcom. Robíte zo svojho vlastného rozumu sudcu. Boli chvíle, keď sme s manželkou museli našim deťom len povedať, pretože ocko to povedal. Vidíte? A dôležité je, že ak poslúchneš príkaz len vtedy, keď v ňom vidíš zmysel, nie si poslušné dieťa a nedôveruješ tomu, kto ti príkaz dal. Chápete? To je veľmi dôležitý bod. Pri väčšine zákonov v Mojžišovom zákone nie je uvedený dôvod, prečo to mali robiť alebo nerobiť. Boh hovorí, dôveruješ mi? Veríš, že ak ti poviem, aby si niečo nerobil, mám na to veľmi dobrý dôvod? Musíš poznať dôvod, aby si to urobil, alebo mi dôveruješ natoľko, že ma poslúchneš, veriac, že ja viem najlepšie? Vidíš ten problém? A obávam sa, že moderný človek chce vedieť, aký má zmysel čistota, aký má zmysel toto, aký má zmysel tamto. Ak ma presvedčíš, že je to pre moje dobro, budem to dodržiavať. Viete, to je človek, ktorý chce byť Bohom a je to také staré ako Adam a Eva, ktorí si vzali ovocie zo stromu poznania dobra a zla. Chceme rozhodovať, chceme skúsiť, chceme si to vyriešiť sami. A ak chceš poznať dôvod za každým príkazom, ktorý ti Boh dáva, nedôveruješ mu a nie si poslušné dieťa. Je to takmer, ako by nám celá Biblia hovorila, pretože ocko to povedal. Ako veľmi teda dôveruješ svojmu ockovi? Je to preto, že tvoj otec v nebesiach to povedal. Takže to je veľmi dôležitý bod. Chce poslušné deti, dôverujúce deti, nie také, ktoré povedia,
No, teraz už v tom vidím zmysel, tak to urobím. Ale také, ktoré sú ochotné povedať, Bože, ak to hovoríš ty, mne to stačí. Určite na to máš svoje dôvody. Je veľa vecí, ktoré nám Boh neukazuje. Nemá žiadnu povinnosť nám vysvetľovať sám seba. Stane sa ti a tvojej rodine veľa vecí, ktorým nebudeš rozumieť. Dôležité je, či mu vtedy dôveruješ, či veríš, že má veľmi dobrý dôvod, prečo to dovolil. Alebo povieš, nie, chcem vedieť, prečo. Prečo? To je teda prvá vec ohľadom Božieho zákona. Nedáva nám dôvody, ale dáva sankcie. Áno, dáva sankcie. A tým myslím úprimne povedané tresty. Je tu výzva k poslušnosti a je tu aj jasne uvedená cena za neposlušnosť. Takže hoci nedal dôvody pre svoje prikázania, dal tresty a tie sú dosť prísne. Alebo inak povedané, v 26. kapitole knihy Levitikus máte veľa pozitívnych dôvodov na poslušnosť. Za poslušnosť sú odmeny. Požehnanie je pre tých, ktorí dôverujú a poslúchajú. Ale rovnako tak je kliatba na tých, ktorí neposlúchajú. Teraz predpokladajme, že som Žid a čítam knihu Levitikus. Čo by sa mi mohlo stať, keby som to neposlúchol? Mohli by sa mi stať tri veci. Poprvé, mohol by som prísť o domov. Mohol by som prísť o svoj domov, o svoj dom. Po druhé, mohol by som prísť o svoje občianstvo a o svoj pas. Po tretie, mohol by som prísť o život a v knihe Levitikus je 15 hriechov, za ktoré je trestom smrť. Úprimne, keby ste vedeli, že čítanie a poslúchanie knihy Levitikus alebo jej neposlúchnutie by vás mohlo stáť domov, pas a dokonca aj život. Študovali by ste ju trochu hlbšie, než ste to robili doteraz? Myslím, že áno. Chcem, aby ste ju čítali ako Žid a uvedomili si, že váš domov, váš pas a samotný váš život závisia od toho, či budete žiť tak, že by ste mohli prísť o všetky tieto veci. Je to takto vážne. Navyše, kniha Levitikus jasne hovorí, že ak to robí celý národ, môže o niečo prísť. A to konkrétne o dve veci. Poprvé, môžu prísť o svoju slobodu tým, že budú napadnutí nepriateľmi zvonku. A keď sa dostaneme k štúdiu knihy Sudcov, uvidíme, že sa to naozaj stalo. To je prvý trest, ak celý národ ignoruje knihu Levitikus. Druhým trestom by bolo, že by prišli o svoju krajinu a boli z nej vyhnaní. Poprvé, byť okupovaný v krajine inou mocnosťou a tým stratiť svoju slobodu. Po druhé, byť odvedený do otroctva mimo svojej krajiny a stratiť ju úplne. A obe tieto veci sa izraelskému národu stali. Vidíte, s Bohom sa nehrá. Hovorí, za dôveru a poslušnosť ťa čakajú odmeny, ale za nedôveru a neposlušnosť prichádzajú tresty. Takže ak by ste boli Žid, čítali by ste túto knihu veľmi pozorne. To, čo Boh v skutočnosti hovorí, je, že jediný spôsob, ako byť naozaj šťastný, je byť naozaj svätý. Že svätosť a šťastie patria k sebe a že nedostatok svetosti prináša nešťastie. Teraz to väčšina ľudí chápe zle. Viete, Božia vôľa pre vás aj pre mňa je, aby sme boli svätí v tomto svete a šťastní v tom budúcom. Zisťujem, že väčšina ľudí to chce naopak. Chcú byť šťastní tu a svätí až neskôr. Vidíte, čo je pochopiteľné, to je tá telesná túžba v nás. Ale Božia vôľa pre vás je, aby ste boli svätí tu a šťastní neskôr. Môžete si vybrať, ktorým spôsobom to chcete. Byť svätý tu môže byť bolestivé. Boh je ochotný dopustiť, aby sa vám a vašej rodine stali veci, ktoré môžu byť bolestivé, ale vďaka ním budete svätejší. Pretože kedy vlastne získavate najviac svetosti? Keď ste v pohodlí a šťastní a všetko ide dobre? Alebo keď sa veci kazia, objavíte svoju vlastnú slabosť a zistíte, že sa musíte opäť úplne spoľahnúť na Boha? Kedy váš charakter najviac napreduje? Keď je všetko v poriadku, alebo keď nie je. V Levitikuse je poznámka, že Boh v tomto svete karhá tých, ktorých miluje, a tých, ktorí nereagujú,
trestá v budúcom, takže svetosť tu, šťastie potom. Takže dočítali sme knihu Levitikus ako Židia. Teraz ju poďme čítať ako kresťania. Čo nám toto všetko hovorí? Musím si vyzliecť všetko oblečenie z Marks a Spencer? Ak sa mi v dome objaví suchá hniloba, musím dom spáliť? Ako na toto všetko máme reagovať? Začnime teda niečím, čo Pavol povedal Timotejovi. Dovoľte mi to prečítať. Povedal: Timotej, od detstva poznáš sväté písma, ktoré ťa môžu urobiť múdrym na spasenie skrze vieru v Krista Ježiša. Celé písmo je Bohom vdýchnuté a je užitočné na vyučovanie, usvedčovanie, naprávanie a výchovu v spravodlivosti, aby Boží človek bol dokonale pripravený na každé dobré dielo. Ak to zjednodušíme, pamätajte, že hovorí Timotejovi o starom zákone. Nový zákon v čase, keď toto písal, ešte neexistoval. Keď je písmo spomenuté v Novom zákone, myslí sa tým starý zákon. A keď Ježiš povedal, skúmajte písma, lebo oni svedčia o mne, myslel tým starý zákon. A hovorí, že v starom zákone sa môžete naučiť dve veci, o spáse a o spravodlivosti. A o oboch sa môžeme učiť z knihy Levitikus. Toto sú dva dôvody, prečo čítať starý zákon. Otvorí vám to oči ohľadom spásy, urobí vás múdrymi k spáse, pochopíte, ako byť spasený a otvorí vám to oči pre spravodlivosť alebo správny život či dobrý život. Tieto dva účely naozaj vynikajú. Pamätám si, že pred rokmi ma jeden farár poprosil: David, vezmeš moju pôstnu sériu? Išlo o stretnutia počas pôstu pred Veľkou nocou. Povedal som: rád. A o čom mám hovoriť? Odpovedal: chcel by som, aby si hovoril o kríži. Pred Veľkou nocou chceme lepšie pochopiť kríž, takže by si prosím mohol hovoriť o kríži 5 večerov. Povedal som: dobre. A on povedal: daj mi prosím 5 názvov. Nadiktoval som mu Genesis, Exodus, Levitikus, Númery, Deuteronómium. Nie, povedal, ja chcem, aby si hovoril o kríži. Vidíte? Ja som ale povedal som Genesis, Exodus, Levitikus, Númery, Deuteronómium. Vidíte? O čom som teda hovoril? V knihe Genesis som hovoril o mužovi, ktorý mal syna, ktorý mal niečo po 30-ke. Tým mužom bol Abraham a tým synom bol Izák, ktorý mal niečo cez 30 rokov. Abraham vzal Izáka na vrch Moria, ktorý bol neskôr nazývaný Golgota alebo Kalvária, a obetoval svojho syna. Boh ho na poslednú chvíľu zastavil a poskytol barana s hlavou obklopenou trním, ktorý bol na tom mieste. Abraham nazval to miesto Jehova Jirech, Boh sa postará. Povedal som, už tam vidíme kríž. Pretože Izák bol dosť starý na to, aby premohol svojho staručkého otca, no podriadil sa. V knihe Exodus som hovoril o veľkonočnom baránkovi, ktorý bol zabitý o 3:00 popoludní, aby anjel smrti prešiel okolo tých, ktorí boli pod jeho krvou. Levitikus, k tomu sa o chvíľu vrátim. Númery. No, raz keď deti Izraela na púšti zhrešili, Boh medzi nich poslal hady a oni zomierali na uštipnutie týmito jedovatými hadmi. Volali k Bohu a Boh povedal Mojžišovi: vyzdvihni medeného hada na žrť, postav ho na kopec a keď niekoho uštipne had a pozrie sa na tú žrť, bude uzdravený. Poznáte Ján 3.16 však? Poznáte Ján 3.15? Ako Mojžiš vyzdvihol hada na púšti, tak bude vyzdvihnutý aj syn človeka. A samozrejme v Deuteronómiu, o čom som tam hovoril. Ticho. Prekliatý je každý, kto visí na dreve. A toto prekliatie je spomenuté v liste Galatianom 3. No a o čom som hovoril v Levitikuse? Obetný baránok. Jedným z mojich obľúbených obrazov je od maliara menom Holman Hunt. Tu je ten obraz. Myslím si, že to je jeho najlepší obraz Ježiša. Ten druhý sa mi nepáči. Som si istý, že ste videli obraz Svetlo sveta, kde Ježiš klope. Fuj. Na ten obraz boli použité 3 dievčatá. Jedna pre postavu, jedna pre tvár a jedna pre vlasy, oblečené v biskupskom rúchu a stojí pred dverami stodoly.
To nemá nič spoločné s veršom v Zjavení 3.20, kde Ježiš klope na dvere cirkvi. Ale toto je môj obľúbený Holman Hunt. Strávil 18 mesiacov na brehoch Mŕtvého mora, riskujúc svoj život v oblasti plnej bandítov, aby namaľoval tento obraz. Tam sú Moabské vrchy, ktoré majú naozaj takú farbu pri západe slnka. Tam je vrch Nebo, kde Mojžiš zomrel, a tu je obetný cap so všetkými hriechmi Izraela, ktorý zomiera. A tam je kostra minuloročného. Pozrite sa na tie oči. Je na tom obraze niečo zvláštne. Ak pôjdete do Port Sunlight vo Virale, v tamojšej galérii, uvidíte originál. Veľmi dojímavý obraz. Ježiš ako obetný cap. Viete, že existuje židovská tradícia, podľa ktorej sa v roku, keď Ježiš zomrel, obetný cap vrátil späť do mesta a priniesol všetky hriechy naspäť. Takto sa ich nezbavíte, hovorí Boh. Nie teraz. Je tu nový spôsob a nový obetný cap, ktorý trpí mimo tábora. Z knihy Levitikus sa dozvedáme niektoré naozaj úžasné veci, ale poďme sa na chvíľu pozrieť na to, ako nový zákon používa Levitikus. Vždy je veľmi poučné vidieť, čo nový zákon robí so starozákonnou knihou. Niekto povedal, staré je v novom zjavené, nové je v starom skryté. Oba však patria k sebe a každý zákon doplňa ten druhý. V Novom zákone sa nachádza množstvo priamych citácií z Levitika, ale dve z nich sa objavujú obzvlášť často. Jedna z nich je buďte svätí, lebo ja som svätý, a druhá milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Tieto dve sa v Novom zákone neustále opakujú a preto sú najdôležitejšími vecami, ktoré by si mal kresťan v Levitiku prečítať. Ale je mnoho ďalších pasáží, kde je to zjavne myslené a najmä list Hebrejom sa nedá pochopiť, ak si najprv neprečítate Levitikus. Nesnažte sa čítať Bibliu od začiatku do konca v poradí. Knihy nie sú zoradené chronologicky. Zdá sa, že ten, kto ich zostavoval, sa riadil zásadou dať najväčšie dopredu a najmenšie nakoniec. Takže medzi prorokmi máte 3 veľkých a potom 12 malých. V Pavlových listoch je na prvom mieste Rimanom a na poslednom Filemonovi. Ten istý princíp. Takže to máme celé poprehadzované, preto Bibliu nečítajte len tak v poradí. Nebude vám to dávať zmysel. Odporúčam vám čítať striedavo jednu knihu z Nového zákona a jednu zo Starého. A ak tak urobíte, čítajte Levitikus a Hebrejom spolu. Absolútne k sebe patria. List Hebrejom by nemohol byť napísaný, keby najprv nebol napísaný Levitikus. Podľa mojich výpočtov je v Novom zákone viac ako 90 odkazov na Levitikus. Viac ako 90. Takže je to veľmi dôležitá kniha, do ktorej by sa kresťania mali pustiť. Čo teda urobíme s Mojžišovým zákonom? To je tá veľká otázka. Viete, je tam 613 zákonov, nie len 10. Tých 10 zvyčajne visí na kostolnej stene, ale je ich 613. Inštinktívne vieme, že nie sme viazaní všetkými, ale koľkými vlastne sme viazaní? Po nás sem čoskoro príde skupina ľudí, ktorí budú zdieľať tieto priestory, adventisti 7. dňa. Veria, že sme viazaní 4. prikázaním a svoj deň uctievania začnú dnes večer o 18. hodine a skončia zajtra večer o 18. hodine. A sú to znovuzrodení kresťania, ktorí veria v Ježiša, ale veria, že sme pod týmto zákonom. Potom je veľa spoločenstiev, ktoré, ako zistujem, učia o desiatkoch. V Novom zákone to neviem nájsť, ale je úžasné, koľko cirkví učí svojich členov dávať desiatky. A čo so sabatom? Momentálne prebieha celá diskusia o nedeľnom predaji. Ale aká zmes motívov je medzi kresťanmi? Od humanitárnych dôvodov, ktoré sú dobré, pretože chcú, aby ľudia mali oddych, až po sabatariánske dôvody, ktoré patria k Mojžišovmu zákonu. Čo urobíme so všetkými týmito Mojžišovými zákonmi? Každý kresťan sa s tým musí vyrovnať. A je to ešte komplikovanejšie tým, že Ježiš povedal, neprišiel som zrušiť zákon, ale ho naplniť. A ani jedna čiarka alebo bodka, to sú tie najmenšie písmená zákona, nebude zrušená, kým sa všetko nenaplní. Tak čo si z toho všetkého máme vziať?
Musíme sa pýtať, ako je každý zákon naplnený, a je zrejmé, že niektoré sú naplnené v Kristovi a tým ukončené. Preto nemusíte prinášať holubicu alebo baránka, keď pôjdete na bohoslužbu budúcu nedeľu. Je to naplnené. Každý zákon bude naplnený. Verím, že zákon o sobote je pre nás naplnený každý deň v týždni, keď prestaneme konať svoje vlastné skutky a konáme jeho a vstúpime do odpočinku, ktorý zostáva Božiemu ľudu. Stále máte slobodu zachovávať jeden deň ako výnimočný, ak si to želáte, ale rovnako ste slobodní považovať každý deň za Pánov deň. Nemôžeme dokonca ani nanúcovať nedeľu iným veriacim, nie to ešte neveriacim. Sme slobodní v Kristovi. Je dôležité uvedomiť si, ako je každý zákon naplnený. Z 10 je 9 prikázaní naplnených v Novom zákone presne rovnakým spôsobom. Nebudeš kradnúť a nebudeš cudzoložiť, sú naplnené. Zákon o sobote nie je naplnený rovnakým spôsobom a existuje mnoho ďalších Mojžišových zákonov, ktoré sú naplnené odlišne. Jeden zákon napríklad hovoril, že keď používaš vola na mlátenie obilia, keď chodí dookola a jeho kopytá oddelujú pšenicu od pliev, nesmieš mu dať náhubok, pretože má plné právo jesť z toho, čo pripravuje pre iných. Nedáš náhubok volovi, keď šliape obilie. Viete, ako sa tento zákon naplňa v Novej zmluve? Svojmu pastorovi platíte primeranú mzdu. Presne to sa píše v 1. liste Korinťanom 9. a Pavol cituje tento zákon a dáva mu úplne iné naplnenie. Takže naozaj musíte ísť krok za krokom a sledovať, ako je to naplnené do plnosti v Novom zákone, kde to ale dostáva hĺbší význam. Ale zistil som, že sú 4 veci v knihe Levitikus, ktoré sa nezmenili, a tieto 4 veci sú kľúčové pre Nový aj Starý zákon. A kniha Levitikus ich zdôrazňuje viac ako ktorákoľvek iná kniha. Poprvé, svätosť Boha. Niet v Biblii knihy, ktorá by silnejšie hovorila o Božej svetosti ako táto kniha, a je to niečo, na čo zabúdame na vlastné nebezpečenstvo. Ako viete, napísal som knihu s názvom Cesta do pekla a zrazu sa ozvalo množstvo miestnych rádií, ktoré chceli rozhovory, a všetky sa pýtali tú istú otázku. Ako môže Boh lásky poslať niekoho do pekla? Po čase to začalo byť nudné. Ale zvykol som na tú otázku odpovedať otázkou. To bola technika, ktorú som sa naučil od Ježiša. Vracia to loptu späť na druhú stranu ihriska. A povedal som, ako viete, že Boh je Bohom lásky? To ich naozaj zaskočilo. Povedal som, ako viete, že Boh je Bohom lásky? A oni vždy odpovedali, no, nehovoril nám to Ježiš? A ja som povedal áno, a nehovoril nám Ježiš aj o pekle. Takže nemôžete si vyberať len to, čo sa vám páči. Buď Ježiš hovoril pravdu, keď povedal, že Boh je láska a prijímate to, a zároveň hovoril pravdu o tom, že existuje peklo. Nemôžete si vyberať a povedať, že Ježiš raz klamal a inokedy hovoril pravdu. Tým by sme sa opäť stávali sudcami my sami. Ale povedal som, v skutočnosti jeho chápanie lásky bolo trochu iné ako to naše. Naša láska je sentimentálna. Jeho láska je svätá láska. A jeho láska je taká veľká, že nenávidí zlo. Len málo kto z nás miluje natoľko, aby nenávidel zlo. O Božej svetosti sa učíte z knihy Levitikus a preto sa učíte uctievať Boha s úctou, so svetou bázňou. Ak niečo v dnešnom uctievaní chýba, je to bázeň pred Bohom. Je veľa dôvernosti vo vzťahu k Bohu, ale veľmi málo bázne pred Bohom. Minulý rok som bol na Sicílii a chcel som vystúpiť na Etnu. Je to najväčšia činná sopka v Európe a aj teraz chrlí lávu na dediny pod ňou. Ale sneh bol príliš hustý na to, aby sme sa dostali hore. No keď sme vzlietali z letiska v Katani, pilot lietadla British Airways naklonil stroj nabok, keď sme boli priamo nad Etnou a pozreli sme sa priamo do krátera. A toto je, čo sme videli. A pozerali sme sa dole do toho krátera, lietadlo bolo naklonené na jednu stranu takto a ja som sedel pri okne, pozeral som sa priamo do toho kotla a pomyslel som si, no,
Toto je veľmi zaujímavé, ale dúfam, že čoskoro vyrovná lietadlo a odletíme do Londýna. Pomyslel som si, ak to v tejto chvíli vybuchne, máme po chlebe. Mal som taký zvláštny pocit v žalúdku, keď som sa pozeral priamo dolu. Bol som aj v poslednom lietadle, ktoré odletelo z Filipín predtým, než tam vybuchla tá veľká sopka, a potom už žiadne lietadlá nemohli vzlietnúť kvôli prachu. Existuje sila, moc priamo pod našimi nohami, ktorá, keď ju vidíte uvoľnenú, niečo to s vami urobí. Počúvajte list Hebrejom. V liste Hebrejom sa píše: Uctievajme Boha s úctou a bázňou, lebo náš Boh je stravujúci oheň. Toto prevzal priamo z Levitika a je veľmi dôležité čítať Levitikus, aby sme si zachovali tento pocit Božej svetosti. Nielen to, že Boh je dobrý. To hovorí aj svet. Dobrý Boh, hovoria. Majú pravdu, ale kresťania vedia, že Boh je viac než len dobrý. Je svätý. To nejako mení veci a vieme, že nič nečisté nesmie prísť do jeho prítomnosti, pretože svätosť a nečisté veci sa nikdy nesmú dostať do kontaktu. Svätosť a čisté veci môžu prísť do kontaktu, ale nie nečisté. Toto je ten pocit Božej svetosti, ktorý preniká, a Levitikus nám to hovorí. Po druhé, Levitikus naozaj zdôrazňuje hriešnosť človeka, rovnako ako Božiu svetosť. Je to také realistické, také jednoduché. Boh nepodlieha žiadnym ilúziám. Biblia je naozaj kniha pre dospelých. Viete, Levitikus sa v nedeľnej škole neučí. Tu je ľudská prirodzenosť schopná zverstva, incestu, poverčivosti, všemožných hrozných vecí, ktoré sú Bohu ohavnosťou. To slovo v angličtine nemáme dosť silné slovo, ktoré by zodpovedalo hebrejčine. Znamená to niečo, čo vás núti zvracať, niečo, čo vás tak znechutí, že sa cítite zle. Ohavnosť. Biblia je o Božích emóciách. Snažil som sa nájsť slovo, ktoré by tomu zodpovedalo odporný, odpudzujúci, ohavný. Nenašiel som dosť silné slovo. Hebrejské slovo je veľmi, veľmi silné slovo, niečo, čo v Bohu vyvoláva pocit fuj. To je preto, že je svätý. Hriešnosť človeka nespočíva len v znečisťovaní čistých vecí, ale aj v znesvecovaní svätých vecí. A samozrejme presne o tom je bežné nadávanie, neustále znesvecovanie svätých slov. Pretože v našich životoch existujú len dva posvätné vzťahy. Ten medzi človekom a Bohom a ten medzi mužom a ženou. A 90% nadávok pochádza z jedného alebo druhého z týchto dvoch vzťahov. Znesvecujú sväté veci a znečisťujú čisté veci. Vidíte, žijeme vo svete, ktorý robí oboje. A hriešnosť človeka sa neprejavuje len v tom, že robí čisté veci špinavými, ale aj v tom, že robí sväté veci obyčajnými a zaobchádza s nimi ako s obyčajnými, hoci nimi nie sú. Sú sväté. Tretia vec, ktorú som sa ako kresťan naučil z Levitikusu, je plnosť Krista, že Boh poskytol spôsob očistenia a jeho problémom je, ako zosúladiť spravodlivosť a milosrdenstvo. Má sa vysporiadať s touto nespravodlivosťou a potrestať nás, alebo byť milosrdný a odpustiť nám. Keďže Boh je zároveň spravodlivý aj milosrdný, musí nájsť spôsob, ako byť oboje, a to súčasne. Pre nás je to takmer nemožné, ale pre neho to bolo možné cestou zástupnej obete nevinného života za vinný život. Len vtedy, keď sa to stane, je naplnená spravodlivosť aj milosrdenstvo. A práve obetné zákony Levitikusu nám začínajú ukazovať, ako sa to môže stať. Slová ako zmierenie, slovo krv, sa vyskytuje veľmi, veľmi často, pretože v krvi je život. Ak niekomu vezmete krv, vezmete mu život. A preto tu máme tento veľký dôraz a predovšetkým každá z týchto obetí, pamätáte si tie obety hneď na začiatku, hovorí o jednom aspekte kresťanského života. Spaľovaná obeť hovorí o úplnom odovzdaní, ktoré je potrebné. Pokrmová obeť je o našej službe. Pokojná obeť o pokoji, ktorý môžeme mať s Bohom, o Božom pokoji,
ktorý prevyšuje každé chápanie. Toto sú 3 veci, ktoré by mali charakterizovať vďačný život. Život, ktorý bol zachránený. Prejdime však k tým ďalším a začíname vidieť jeho stranu, jeho obetu. Vidíte, jediné obete, ktoré teraz musíme prinášať Pánovi, keď k nemu prichádzame, sú obete chvály a vďaky, a tie by mali byť správne pripravené a prinesené. Ale toto sú obete, ktoré priniesol Ježiš. Obeta za hriech nám hovorí o zástupnej obeti nevinného života za vinný a obeta za priestupok nám ukazuje, že týmto spôsobom je uspokojená Božia spravodlivosť, že existuje nejaký zákon, ktorý je naplnený prinesením takejto obete. Pre novú zmluvu to vyzerá úplne priamočiaro. A nakoniec, 4. vec, ktorú som sa naučil zo štúdia knihy Levitikus, svetosť Boha, hriešnosť človeka, plnosť Krista, ktorý naplňa každú moju potrebu, a po 4. zbožnosť života. Hovorí ti, aby si bol svätý v každej oblasti svojho života, v každej jednej časti. Viete, v židovskej modlitebnej knihe je modlitba, ktorú máš použiť, keď ideš na toaletu. Krásna modlitba, ktorá chváli Boha za to, že tvoje telo funguje správne a že sa cítiš oveľa lepšie a chváliš Boha za úľavu a vychádzaš z toalety s chválou Pána. Viete, pre západné zbory to znie šialene. Nie je to veľmi duchovné. Bol som na niektorých kresťanských toaletách, kde boli steny oblepené biblickými veršami a bola tam kopa duchovnej literatúry, aby som si mohol zamestnať mysel, kým som tam. Viete, celé to pôsobí, ako by to bolo navrhnuté tak, aby ma to odviedlo od mojej aktuálnej situácie do duchovného rozpoloženia. Je to pre nás tak typické. Duchovno si držíme len v malej časti svojho života. Myslím, že keď budete starí a váš močový mechúr a črevá už nebudú tak pod kontrolou, že vtedy si budete prijať, aby ste Pána chválili, keď to ešte fungovalo správne. Nový zákon hovorí o tomto tele našej potupy a čím sme starší, tým viac nás to pokoruje. Ale viete, Bohu záleží na každej časti nášho života. Svetosť je celistvosť. Preto keď čítame o neuveriteľných detailoch, do ktorých Boh zachádza, keď svoju svetosť uplatňuje na každý aspekt ich života, hovorí nám to, že zbožný život je zbožný skrz naskrz, alebo nie je zbožný vôbec. Avšak medzi svetosťou starej zmluvy a svetosťou novej zmluvy nastali 2 zásadné posuny, 2 veľké posuny. A pamätajte, keď o tom hovoríme, že trojité rozdelenie na sveté, čisté a nečisté stále platí aj v Novom zákone. To pretrváva, ale existujú v tom 2 zásadné posuny, 2 veľké zmeny v myslení. Poprvé, svetosť sa presúva z materiálnych vecí na morálne veci. To je teraz dosť dôležité. Deti Izraela boli ako deti, museli byť vyučované ako deti. Napríklad rozdiel medzi čistým a nečistým v otázkach jedla. Pre kresťanov neexistuje žiadny zákon, že toto jedlo je čisté a tamto je nečisté. Peter sa to musel naučiť ťažkou cestou v Jope, pamätáte sa. Ježiš povedal, nie to, čo vchádza do tvojich úst, ťa teraz robí nečistým, ale to, čo vychádza z tvojich úst. Pamätám si, ako som pred rokmi počul kazateľa hovoriť s deťmi. Povedal deťom, medzi ktorými som bol aj ja. Viete, aký je rozdiel medzi čistou špinou a špinavou špinou? Nastalo úplné ticho. Povedal, čistá špina je na vonkajšku. A dodal, stačí mydlo, horúca voda a dobré drhnutie a ľahko sa jej zbavíte. Ale špinavá špina je vo vnútri. Povedal, tej sa zbavuje veľmi ťažko. Pochopili sme to. To je ten veľký rozdiel. Pre nich bola čistota a nečistota otázkou oblečenia a jedla. Pre nás je to otázka čistej a nečistej morálky. Presunulo sa to z materiálnej roviny na morálnu. Rozumiete? A teraz už nemáme všetky tie drobné predpisy o jedle a oblečení, ale máme veľa učenia o tom, ako byť svätý v morálnych otázkach. Druhý veľký posun v Novom zákone oproti starému je, že odmeny a tresty sa presúvajú z tohto života do toho budúceho.
A v tomto svete môžu svätí ľudia trpieť a nemusia byť odmenení, ale došlo k posunu, pretože v Novom zákone máme dlhodobejší pohľad. Tento život nie je jediný, ktorý existuje. Tento život je len prípravou na oveľa dlhšiu existenciu inde. A preto v Novom zákone je vaša odmena veľká v nebi, nie na zemi. Takže rozlíšenie medzi svätým a čistým a nečistým stále platí, ale poprvé vzťahuje sa skôr na morálne veci, než na materiálne, a po druhej odmeny za poslušnosť a tresty za neposlušnosť sa presúvajú z tohto života do toho budúceho. Vzhľadom na tieto dva veľké posuny je Levitikus najvýnosnejšou knihou, ktorú môžu kresťania čítať. Dáva nám tie 4 veci: svätosť Boha, hriešnosť človeka, plnosť Krista a zbožnosť života. Tu teraz skončím. V ďalšej prednáške mi to dá 5 minút navyše. Ďakujem za pozornosť.